No neviem, ako budem rozprávať, asi takto budem rozprávať. Tak to budeš rozprávať. S krásnym južanským prízvukom. No skús nejakému Texasanovi, hej, povedať, že má mexický prízvuk. Ha! Aha! Dostaneš pažbu minimálne. No hovoríš o mojom posadenom hlase, kamarád, ale ty máš posadený, to je charakteristika herca, hej? Posadený ja nemám, hlas. Ja nemám, ja to ale nemám, to treba zase povedať, že koľko práce predchádza takému posadeniu hlasu. Aby sme to aj nejako začali, lebo toto sa bude ťažko strihať. Vítame vás pri ďalšej časti nášho podcastového štúdia. Našich táračiek, ktoré sme si vymysleli ako reláciu o ľuďoch, ktorí sú nezaujímaví. Takže dobrý deň, dobrý večer, alebo pekný obed, podľa toho, kedy nás počúvate. Áno, áno. Juraj Haviar, Tomáš Pohorelec a dnes tu máme výnimočne situáciu, že nenahrávame v chalúbke strička Toma, ale nahrávame na ďalekom juhu, vo Veľkom Krtíši, v samotnej kancelárii riaditeľa osvety Cyrila Páriša. Vítame ťa u nás, Cyril. Ahoj. Ahojte, priatelia. Ja mám na úvod také informácie pre teba, aby si vedel, že o čom to má byť. Ako som povedal, je to relácia o ľuďoch, ktorí sú nezaujímaví, ale nezaujímaví pre tak, akože ten hlavný prúd, ale zaujímaví sú pre nás. Takže my si tam pozývame ľudí, ktorých máme radi a o ktorých si myslíme, že majú čo svetu povedať, ty si jedným z nich. A nebudeme sa baviť určite o politike a nebudeme sa baviť o korone. Ja vám, chlapci, veľmi, naozaj veľmi ďakujem, že ste si vybrali práve mňa. Ako, potešilo ma to, naozaj. No, myslíme si, že ty si nezabudnutelná postavička regiónu, teda hontianského malohontu, alebo jak sa to tu tomu nadáva. Takže práve preto sme ťa oslovili, lebo aj ten druhý dôvod je taký, že je, nás to stojí teda menej námahy. Lebo proste ty si človek, ktorý začne rozprávať a není zastaviteľný. Áno, občas sa to stáva, hej. Tak však veď napríklad, ak by sme sa chceli pokomunikovať o zápalkovej krabičke, nie je problém. Hej. A ten krásny, ľubozvučný akcent južního Slovenska. To južanský, podotýkam. No. Južanský, nie je mexický. Nie je mexický. Nie, že made in Texas. Ja keď som sem išiel, tak moja prvá otázka, ktorá mi napadla, bola, že Bystrica, viem prečo je Banská, lebo to je Banské mesto, ale prečo je Krtíš veľký? Nuž takto, musíme začať od začiatku. Po slovensky povedané naďkýr. Napríklad. Juraj Sarvaš mi na jednej hodine, keď sme mali prednes, vraví: Ciro, a ty vieš, odkiaľ ty vlastne pochádzaš? Ako vznikol ten názov Sklabiná? Lebo ja som rodný Sklabinčan, neviem, pán profesor. No predstav si, že keď kopali základy toho veľkého obchodného domu, čo tam máte, vravím mu, no tak taký veľký zase nie je. No ale keď kopali tie základy, tak narazili, hej, na plno skla. Tam bolo veľmi veľa skla a pod tým sklom našli bínu. Čo je, Ciro, bína? No, herecký odev, hej, kus hereckého odevu, kus látky z kostýmu, bínu. No a odtiaľ vznikol názov Sklabiná. No a tak sme akože poštudovali takto a po pol hodine mi to cvaklo. Vravím si: Krucina, však Sklabiná, však 750. výročie sme teraz mali, ten obchodný dom nejakých 60. rokov. Pán profesor, to nesedí. No ja viem, že to nesedí, ale keď to takto niekomu povieš, máš to vyriešené. Áno. A ten Krtíš je prečo veľký? No preto. Ja som teba prvýkrát zaregistroval na Tajovského divadelných dňoch v Medzibrode, kedy si ešte ako študent Akadémie umení prišiel aj so spolužiakmi, s profesorom Svobodom, zahrať predstavenie Verná nevera. A musím povedať, že doteraz si pamätám tú scénu, ako ste výplatnú pásku vyťahovali ako toaletný papier. A pre nás to bol vtedy veľký sviatok vidieť akože študentov Akadémie umení. No ale povedz mi, že prečo si ty išiel na tú školu, lebo ja, keď som sa hrabal v internetových týchto análoch, tak
ty si vlastne chcel byť poľovník, ty si chcel byť lesák, zanechaný rybár. Áno, ja som dokonca, no ono to neviem už presne, ako bolo, na ktoré príjmačky som išiel prv, ale od nepamäti som chcel byť lesník, vybral som si môj odbor, poľovníctvo, lesníctvo. Nuž, ale keď som prišiel do zvolená na tú vysokú školu na privácie pohovory, teda akože sme tam boli v tej aule viacerí a už v tom čase som bol prijatý na akadémiu. Takže už som prakticky vedel, že na vysokú školu idem, hej, ale ešte som to chcel skúsiť aj tu na. No, chlapci moji, a to vám bola podívaná, to vám poviem. Hej. Lebo my sme dostali také skripta. Hej. Samozrejme, aby sme sa mali z čoho pripravovať a takto. No a všetci tí účastníci, tých príjmačiek, hej, tie skripta mali niekde skryté, hej, a odpisovali z toho. Ja som si povedal, tak ja by som odpisoval, tak ja hádam niečo, viem. No áno, vedel som. A keď mi prišiel teda list, že ako som vykonal tie skúšky, tak tam bol dvakrát počiarknuté, hej, že z možných 150 bodov ste získali 28. Ale mojich, vravím si, ale mojich. Hej, takže aj toto je dôvod, prečo som vlastne skončil tam, kde som skončil. Lebo nič iné som robiť asi ani nemal a nevedel a nemohol. A chvála Pánu Bohu, dá sa povedať, lebo keby si bol lesníkom, tak neviem, či by si tak bavil a rozosmieval srnky. Ale tak to aspoň bavíš a rozosmievaš ľudí, publikum a si takou, dá sa povedať, známou osobnosťou v okolí Krtíša a prilahlého okolia. Áno, to je veľmi krásne, si to povedal. To je naozaj, naozaj veľký úspech, treba povedať. Hej, byť známym Krtíšanom, to nie je len tak. Však známy Krtíšan bol aj škultéty. Hej. Radím sa medzi nich. Treba si to vždy zobrať. Ja vždy vidím pár poloplný, hej, nie poloprázdny. Tak. To je zase tá ďalšia vec, keď ti niekto povie, ako napríklad nejaký taký Bart umenia, hej, pán Kvietik, že viete, ako to je s herstvom a s hercami. No, neviem, čo myslíte. No, najhoršie pre herca je, keď vás niekto zastaví a povie, a vy ste kto? Tak. Tebe sa to už stalo niekedy. Ale nie, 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 samozrejme. Ja nechodím z domu ďaleko. A v podstate v tvojom obchode ťa každý pozná. Áno, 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 rozhodne. Ono, vždy si to treba tak zariadiť, hej? Tak. No ale prečo si to, vieš, tak sa zamýšľam, že prečo človek ide, lebo väčšinou je to tak, že keď sú právnici, tak ich deti si dajú na právo lekár. Taká tá tradícia. Taká tradícia, rodina, že vy ste mali... Predáva to žezlo. To som až potom zistil, chlapi moji, ja to som až potom zistil, keď som už bol niekde v 4. ročníku, že vlastne môj pradedko v Bierovciach pri Trenčíne, hej, bol ochotníckym režisérom. Hej, takže aká si tá, hej, genetika v tom zrejme je, ale treba povedať, že ja som naozaj nemal na výber. Čiže to pomyselné pra jablko. Áno, bolo niekde, určite. Hej, bolo nepadlo niekde, ďaleko. Nepadlo ďaleko, dá sa povedať, ale to, vieš, to je jediná odpoveď na to, prečo som vyštudoval to, čo som vyštudoval, je, že nič iné by som vyštudovať nevedel. Mm-hmm. No ale väčšinou je to tak, že keď niekto vyštuduje nejaký odbor, tak potom sa tomu aj venuje, nie? Áno. A ty si, nie, v žiadnom divadle, ty si riaditeľom osvety. No, tak ale umeniu ako takému herectvu sa venujem, však veď mám svoje divadlo, hej, odtiaľ potiaľ, robím s ochotníkmi, takže divadlo ako také je súčasťou života. A samozrejme osveta je taktiež naplnená týmto divadelným tajom. A vôbec ty ako osvetár, ja viem, že sa stretávaš s rôznymi takými všelijakými nástrahami tejto práce. Keby si nám to tak ozrejmil, objasnil, lebo vieme tie prúpovidky, čo všetko, taká aká v podstate rehola to je. To sa dá tiež krásnou trúpovidkou vysvetliť. Idem tak do roboty s chodiskom, tak ľatmo, hej, a pani ma zastaví. A vy kde pracujete, prosím vás? Na osvetovom stredisku. Stredisko. A chováte ešte aj kravy. Takže naozaj je, hej, to nie ľahká práca táto osvetárska. Vysvetľovať a vysvetľovať.
No, tak to skrýva to. Tak Lenin vravil, učiť sa a ty to máš popise práce vysvetľovať. Tak. Teda dávať ľudí do obrazu, robiť osvetu. Áno, my vlastne dávame ľudí do laty, do tej kultúrnej laty. Laty, alebo teda respektíve do obrazu. Do obrazu. Že aby vedeli, o čo v podstate je. A chcú? Čo chcú? Vedieť? Chcú sa dať do laty? Aj či sa chcú dať do laty? Nuž môj zlatý, to ti je ťažko povedať. Či sa narobíte veľa, vieš, či to je... My sa bohovsky veľa narobíme, treba toto akože naozaj opakovať stále. Naša práca je tvrdá. Naozaj. Tak to ako sa vraví, že opakovanie matka múdrosť. Tak. No. Tak ale treba povedať, že ty si tu vlastne zaviedol mnohé tradície. Tu sa obnovovalo divadlo, alebo... Skôr by sme mohli povedať, že sme obnovili tú tradíciu, či už asi najviac sa to týka toho divadelného smeru. Hej? Lebo to divadlo ako také tu žilo do nejakých tých 90. rokov celkom pekne a potom tam bol nejaký taký, no dá sa povedať, že 15-ročný útlmček. Lebo ľudia aj prestali chodiť do divadiel, akože všeobecne. Áno, však divadlo v tom čase kamene, bolo všade dookola. Tak kamenné divadla mali s tým obrovský problém, viem o tom, alebo respektíve národ bol lačný po cudzokrajnej kultúre, takže preto tie divadla... Víš, toto je aj pekná odpoveď, čo potrebuje osvetár. Lačný ľud. Lačný ľud. Po kultúre. Po kultúre, samozrejme. Preto sa im tá osveta robila tak dobre po vojne, lebo boli všetci lační. Áno. Ďalšia vec, ktorú si zaviedol, je teda divadelný festival, na ktorom sme aj teraz. To bolo tak viac menej, že som spolu zakladal. Autorom myšlienky je Juraj Matiaš. Ja som ešte vtedy v tom čase, keď sa zakladal festival divadelné dišputy, nebol. Nerobil som ešte vtedy na osvete. Prvý ročník bol v Stredných Plachtinciach. Až potom sa presunul do Veľkého Krtiša, do Dolných Plachtinec. Takže, no ale tak teraz už sa tomu venujem pilne. A prečo práve taký názov? Prečo práve divadelné dišputy? No neviem, či viete, čo znamená slovo dišputa. Áno, disputovať, akože rozprávať, debatovať sa. Divadelne debatovať, divadelne sa jednoducho. No ale ten festival vznikol, my sme sa o tom veľakrát rozprávali v čase, kedy práve tie osvetárske festivaly išli tak niekde úplne mimo, že prišli tam súbory, zahrali a išli preč. A ty si vytvoril festival, kde naozaj tie súbory prídu, sú tu 2-3 dni. A funguje to tak, ako by to malo fungovať na festivale. Lebo však, ako povedzme si pravdu, inšie im neostáva, keď všade sa pýtajú, že dobrý deň, aká bola cesta a cirko víta so slovami servus, čo si dáš? Nie, alebo kto je šofér? Kto je šofér? Červené alebo biele. Červené alebo biele. Tak, je to taký bermudský trojuholník Krtiš, Plachtince, Strehová. Takže preto tie súbory zostávajú niekoľko dní, lebo nič iné neostáva. Ale zase to je tiež pekné spojenie. Ja si myslím teda, že divadlo a vínna réva má prepojenie až mystického charakteru. Určite. U nás, tak čo iné, než teda vínko, hej? Vo vinárskom kraji. Až kde si do antiky to siaha. Až tam niekde, áno. Lebo potom už nemáme tie nejaké si materiály ohľadom konzumácie. Aj keď múdre knihy egyptské, teda knihy, no, hieroglyfy egyptské, ktoré boli preložené, píšu, že dokonca už otroci tam, že otrok bol človek, ktorý akože na ňom bolo rúbané drevo, nie, údajne tam bolo napísané, že neprišiel do roboty, pretože varil pivo. Napríklad. Taká knižka. No my tu vlastne tak zažívame svoje divadelné krtíšske Dionýzie. Áno. To je krásny názov. Dionýzie alebo Bakchálie. To je nádher. Mňa vždy ma baví a povznáša ma takýto názov, lebo vtedy si ospravedlňujem to, čo som robil deň predtým. Áno, že vlastne to boli orgie, ale povieš si, že to boli... Bakchanálie. Súčasťou samozrejme toho je aj trágos, teda capí spev. Hej. Aj to všetko je... To sa všetko dá dokopy. Hej, prídeš ako človek, odchádzaš ako... Drágos. Drágos. Povedzme si pravdu,
nie je toto asi tak akože vysnívaná destinácia ľudí, ktorí vyštudujú vysokú školu. No u mňa to nie je takto, práve že ja si plním svoj sen. Pretože odísť, to zase už trochu navážno poviem, že odísť od niekiaľ je ľahké. Od niekiaľ, kde to nefunguje, kde jednoducho je ťažko. Hej. A to sme si predsa so Sisou Svakusovou povedali, že OK, odídeme odtiaľto a potom tu už nebude naozaj nič. Tak sme sa rozhodli zostať. Či sme urobili dobre, neviem, hej, ale minimálne ja som spokojný. Ja nevidím tu v tomto krásnom, malebnom mestečku žiaden problém. Veď si chlapci zoberte, hej, sobotu po 12:00 máte mesto pre seba. V nedeľu celý deň máte mesto pre seba. Ľudí tu niet. Hej. Tu sa prechádzať. To je slasť. Je zase druhá vec, že keď sa prídete, ako aj vy, prídete hrať k nám, nuž a vo Veľkom Krtíši to býva dobrým zvykom, že vás častuje v hľadisku, nie až tak preplnená, hej, sála. Nuž, aj to sú také negatíva. Aby som pravdu povedal, hrali sme aj pre menej. Áno, áno. Ale zase, keď ideme do Plachtiniec, tak tam je to zase o niečo. To je zase paradox, že v Plachtinciach sme nikdy nemali menej ako skoro plno. Tak. Som pekne povedal. A povedzme si pravdu, že teraz je aj ten COVID, respektíve tá korona, takže aj to určite ovplyvnilo. Dobre, porušil si naše prvé pravidlo. A ja som sa stránil. Na margo toho, že ospravedlniť, že je táto situácia, ktorá nastala, takže aj kvôli tomu je asi nie taká návštevnosť, ako má byť. Pekne si to povedal, ale nie. Tým som to premostil. A teraz, aby som sa vrátil naspäť, ergo Plachtince. No alebo to je také zvláštne, že, ale to máme aj my takú skúsenosť, že povedz mi, že čím to je, ty robíš v tej kultúre asi viac ako my, že v tých mestách nechcú chodiť až tak ľudia, okrem takých tých vychytených veľkých divadiel, ale mám pocit, že aj my máme menší problém v Medzibrode vypredať 5-krát po sebe predstavenie, a ako pri zahrať do Bystrice pre napríklad 50 ľudí, hej? To je zase akože, no nie vo všetkých prípadoch, lebo mali sme tu predstavenia, spomeniem z pera Ďura Matiáša Halúska moja, hej, ktorá bola v Krtíši vypredaná 4-krát, hej, to je 4-krát 350 miest. Hej, mali sme tu predstavenie tanečné, ktoré som ja režíroval s Filipom Takáčom, Nazdar Boh, to sme mali vypredané 5-krát. Nie? Takže nie je to vo všeobecnosti tak, že by zase naozaj tí ľudia a priori nechodili do divadla. Vyberajú si, že na čo. Uh-huh. Hej? A možno je to o tom, že my si dovolíme, my ochotníci, my takí tí voľnomyšlienkársky umelci si dovolíme urobiť aj také ťažšie témy, také, do ktorých by sa v profesionálnych kamenných divadlách, teda do nich by sa nepustili, aby neprišli o diváka. Tak my, hej, to urobíme, no a áno, potom sami sa istým spôsobom bičujeme, hej, v podobe počtu divákov, no. Tak to sa stane. Ale ja si myslím, a to zase je tá krása, prečo som tu, hej, lebo tu môžem divadlom reflektovať dobu. Tu, keď nebudem o politike, ale len načrtnem, hej, prišlo k zvrhnutiu, hej, 12-ročnej vlády, alebo 10-ročnej v tom čase, stali sa tie vraždy, tak my sme tu mali svoj divadelný, poviem, happening, hej. Neostali sme ticho. Hej. Ale to by sme si nemohli urobiť, nemohli by sme si to dovoliť proste niekde v divadle. Ale my sme si to tu dovoliť mohli. Hej. Takže urobili sme niekoľko divadelných predstavení, ktoré sa zaoberali touto témou. No. My sme sa párkrát rozprávali o tom, že ako ďalej, lebo ja si myslím, že keď si tak to zoberieš, veľakrát počujem také tie plačlivé reči, že divadlo je na úpadku a tak ďalej, ale tak divadlo prežilo morové rany, hladomory, stredovek, prežilo
Divadlo prežije všetko. Všetko prežije. Lebo divadlo je večné, ako sa vraví. A keď si spomenul tých komunistov, tak mne nedá povedať, že to, čo 50 rokov komunisti chceli spraviť, korona dokázala za necelý rok. A týmto povaleči, pádom... A týmto povaleči pádom, z kaváren do polí a továren. A týmto pádom sme spojili to, čo sme nechceli spojiť, čiže, čiže COVID a politiku. Ty si to dal dokopy úplne geniálne. Ja viem, že vy mne dôverujete. A... Jasné. Preto sme, ja som nesklamal, dúfam teda. Preto sme chceli ťa osloviť a podarilo sa nám a súhlasil si, že teda budeš na tomto pranieri našom. A keď nenazval by som to pranierom, ale skôr naozaj taká osobnosť, aj pre mňa veľká osobnosť, lebo ty si medzi nami povedané čarodej druhej kategórie. Áno, ďakujem ti veľmi pekne, ja od teba toto... Lebo čo všetko sa dá vykúzliť, dokáže jedine Ciropáriš, sa mi zdá. Áno, tak on má obľubu telefonovať s rôznymi prízvukmi a s rôznymi príbehmi. Áno, krásne fabuluje a to je toto som mal ty od malička? Nie, ja si robím prču z ľudí takú riadnu, len tak nejak teraz posledné roky. No. Však ale vieš, ale čo ti viac dodá... Čo ešte viac dodá síly do života, ako zavolať Marošovi Krajčovičovi, hej, kolegovi do Stredoslovenského svetového strediska, za nemeckým prízvukom a povedať, že z Dizdorf voláš a chceš predstavenie, kde on há, aby prišiel Dizdorf, zaplatí cesta, všetko. A kolega mu hovorí, Maroš, nejaký Nemec ti volá. Vôbec mu nedošlo, že ako rozpráva takto po nemecky. Ja presne poznám ten pocit, keď už som si balil veci na festival do Polska s Janošíkom, pretože nám volal produkčný z Polského festivalu v Zakopanom, kde sme mali zhrať Janošíka. Sedeli sme v Bratislave na káve a potom sme si povedali, veď ale to bolo číslo Cyra Páriša. A on má niekoľko takýchto čísiel. No ja pozdravujem Maroška Krajčoviča. On mi povedal krásnu vetu. Tebe sa všetko toto vráti. Hej. Ale vráti. Ale ja na to čakám. Dôležité, že s tým počítaš. Lebo Božie mliny. Hej. To som zvedavý, že kto na mňa akú habaďúru vymyslí. Hej. Dovtedy sa chodí s čbánom po vodu, kým sa studňa nevysuší. Ten sa díva na svet očami, na počúvanie má zas uši. Pán Boh nám dal hlavu na krku, aby sme rozmýšľali. Učený z neba nikto nespadol, no hlúbi, jak by zhadzovali. Pán Boh nám dal hlavu na krku, aby sme rozmýšľali. Učený z neba nikto nespadol, no hlúbi, jak by zhadzovali. Toto je ináč, toto je umenie umenia. Že aj umelca dokáže on sám seba prekvapiť. Hej? Tak, preto... A to je zase aj tajomstvo. Hej? A to je aj, to nedokáže hoci kto. Hej? Bo my sa dokážeme zabaviť prioritne na sebe. Preto sa vraví, že médiá robia divy. Lebo dáš rozhovor a potom čumíš, že čo si to vlastne povedal. No vidíš, toto ja napríklad nemám tento problém. Hej. So mnou tak zaposledy, neviem čo sa ako roztrhlo v rece, hej. Už som dvakrát robil rozhovor do Reginy, uh-huh. Hej, do nášho, ale dávajú to o 6:30 ráno. Áno, to sú také časy, keď... Si myslím, že teraz buď za mnou prišli, ale nechcú ma počuť, ale museli. Hej, alebo prišli, že nemajú čo vyplniť o 6:30 ráno, ale predstavte si, čo tiež treba povedať. Hej, včera som mal rozhovor s pani starostkou zo Sucháňa, hej, a ona hovorí, no vidíte, aký je to osud, ráno som vás počúvala a teraz už spolu hovoríme. Vravím, o 6:30 ráno. No, to je ten problém, toto je ten problém, čo vieš, že povaleči z kaváren, čo ty nevieš, no. Lebo nás tiež tam párkrát pozvali a presne, že ráno, aby sme prišli o 6:30, ja sa hovorím, o 6:30 ráno niekto vôbec vysiela. Niekto vôbec počúva. A predstav si, že stretávajú nás ľudia a sú ľudia, čo normálne vstávajú ráno o 6:00. To je neuveriteľné. To je moja nočná mora. Ja keď občas mám nočné mori, tak sa mi sníva, že ráno o 6:00 zazvoní budík a vstávam do fabriky. A neuveríš, čo ti teraz poviem, ale
Ani nevieš, koľko ľudí teraz vyplo ten podcast. Po týchto múdrych vetách toto sú povaleči z kaváren. No, tak, a čo si ale... budeme klamať, je to tak. No, tak posielali nás kúpo, predávať kabelky. Ty si už svoju predal? Kabelku? Mm-hmm. Ale nikto ju nechcel kúpiť, váha, tam je. Nie, tak my máme to šťastie, že ešte na osvete akože sme nejakým spôsobom boli z kraja, hej, z BBSK zachránení, že sme to nejako prežili svorne. Dobre, no takže toto ma nestretlo, nepostretlo, ale aj to je tá výhoda, hej, nebyť napríklad v Kamennom divadle. Hej, ono to má svoje výhody. Aj nevýhody robiť na osvete, naozaj. Predstavuješ si to tak, že keď sem prídeme o 40 rokov, tak tu budeš sedieť na tej stoličke ešte? Nie, to určite o, nie. O 40 rokov? Ja vlastne no, ja, nie, ja som zavodol, že ja už nemám 18. Ja som to teraz šupol do kalkulačky. To je ako včera, čo... A vypadlo mi, že ma budú musieť exhumovať. Včera nás presvedčal, že on za november prevolal 1200 hodín. No vidíš, ale snažil som sa. Nevyšlo. 1200 vás presvedčiť. Hej, chcel som povedať 120 nejakým spôsobom, zo mňa vyšlo 1200. A už aj 120 je teda... Ale vieš, zase, akože som si... No podcenil som, hej, Tomáša, však veď on robí prikase. Aj, však on rátať vie. Hej, to je ako možné, keď... Ak si mesiac povedal, má asi 650 hodín, mi tak vyšlo. Mesiac má 650 hodín, vrajím. Krucina. Lebo on dáva svojim zamestnancom euro na hodinu. On to má vyrátane. On to má vyrátane. Že ani, no, vieš, ja milión hodín, milión euro. Ja som to šupol do kalkulačky a človek, ktorý vyrobil 24 hodín denne, tak v 54. roku svojho života, či nie, 150. dačo, 154. roku svojho života by zarobil ten pomyselný milión. No ale to už je jeho problém, no, má sa teba, toľko dožiť. U teba, no, čak, a to by nesmiel jesť ani neviem čo všetko. To je, Tomino, umenie dôvodenia. Skomolený nácez Vita Corleoneho a všetko možné, hej, dať ponuku, ktorá sa neodmieta, hej, a presvedčiť niekoho o niečom, čo... To je tá sklabina, hej, sklo a bína. Ale zoberte si, toto je ináč zaujímavosť, lebo ja som robil jedno predstavenie, ten monodrámu od Erika Bogosiana, hej, a to, je také, to sú také 80. roky v New Yorku. Hej. Erik Bogosian, ktorý si to sám napísal, si to sám aj zahral, dá sa to aj pozrieť, hej. A to je taký prakticky taký prvý stand-up, hej. Tá monodráma, to bol taký akože niečo na poli, hej. A za, od 80. rokov z Ameriky, hej, sa to v 2020. dotrepalo sem hin, hej. A teraz tu sme z toho akože nameko, ale čo to je, hej, ten stand-up, hej. Teraz niekto tam príde, sa zajakáva, hej, a zo svojej nevýhody vlastne urobí výhodu. Hej. Príde tam baba, ktorá rozpráva o tom, že jej muž jej nepomáha umývať riady a ľudia sa smejú. Hej. Potom tam príde ďalší, ktorý vynadá, hej, do všetkého možného konkrétnej osobe, z toho davu sediacu, tam, hej, zhaní, zničí, hej, a ľudia sa na tom zabávajú. A ja si tak vravím, akože ty môj tiket, toto je čo zač? Hej. To sme mali my v prvom ročníku, ako som už spomínal, tú zápalkovú krabičku, hej, zápalkovú krabičku, a teraz mal som o nej rozprávať 10 minút, hej. No ja som o nej hovoril 35 minút, som mu vytvoril rekord v triede. Super, wow, a teraz akože toto je ten stand-up. To ja sa mám postaviť pred ľudí, začať rozprávať. Hej. Samozrejme, nesmú chýbať nadávky. O čom to je? O čom to je? Nehovorím o tých, ktorí trebárs, hej, v tom majú aj trošku duše, hej, že to má hlavu a petu, že to má aj nejakú myšlienku a tak ďalej. Lebo sú aj výnimky. Čo si vy o tomto myslíte? Tak ty si to zažil, nie? Ty si robil, ja si pamätal, že si robil stand-up. No áno, ale určite som mal nejaké hranice, určite som zase nemal takú sledovanosť. Ako to si nemal, dokonca si priviedol na svetlo sveta novinku stand-upového komika Juraja Haviara, ktorý ale nikdy nevystúpil. Áno, ležíci, spíci, bol aj v Dolnej Strehovej. Juraj Haviar. Aj pripravený, aj prišiel, aj neodprezentoval. No pre mňa boli, ja si myslím, že
stand-up je pre mňa taký menšík. Alebo donutil. Taký, že čo si ja vypočujem, že budem to počúvať hodinu. To boli takí tí československí, alebo niektoré ešte aj sú, hej, donutil, že? Takí tí československí stand-upery. So Slovákov nepoznám veľmi. Snáď stand-uper, ktorý bol Strico Marci. Anders Košíc. Ale veď presne to nie, že prišlo z Ameriky, veď tu stand-up začínal už pred 100 rokmi, tí ľudoví rozprávači, či to bol stand-up. Áno, ja som mal na mysli tento takýto, hej, terajší momentálny stand-up, hej, ten má atribúty toho amerického. Ja som si zobral mobil, lebo vám chcem, to som nikde neodprezentoval, a už keď ste teda takto, akože tu, tak vravím si... Ináč v podcaste ukazovať obrázky je veľmi dobré. Hej, tak, hej, to je niečo práve... podobné ako balet Slovenského rozhlasu. Nejak to nájdem, hej, lebo vám chcem prečítať, hej, čo som napísal. Vysvetlenie môjho slova expíria. Takže expíria. Nýbrž pojem určeno vzatý z reči cudzej. Avšak modifikovaný do stratená v zmysle slova pôvodného. Pretransformovaný s dôvtipom k slovu, priamo úmerný však jeho zmyslu pôvodu a určenia. Vyvodzujúci stav konca za predpokladu kladného či záporného začiatku. Avšak trvalo uchovaný budúcnosťou za predpokladu dobrej pamäti či jeho sily v zmysle prežitého. No ja si myslím, že ani Myslovičová by to lepšie nenapísala. Takže ja sa zabávam takto. Krásne. A čo na to psychiater? Povedal, že som zdravý. A to mi hovorí už roky, furt mi mení lieky, ale dobre je. A ty mu stále nosíš to vínok. Hej, však veď... Plachtinské. Lebo ako sa vraví, ty máš taký tam pivničku... tajomnú a teraz, do tej človek vlezie, prepáč, už nevíde. Kamarát z detstva mi píše: Cirko, už tretie ráno ťa počúvame. Super je to. Pozdravujeme. Chápete? A to sme ešte aj nevydali. Ja už ťa počúvam. To rádio ráno, hej, čo dávajú. Hej. Lebo ja som v rádiu, chlapci, každé ráno. Neviem, či viete, o 6:30. A robíš reláciu o... O varení. O varení. Nie, to... Keď hovorím o tom varení, tak ja okrem toho, že si čarodej druhej kategórie, riaditeľ, tak ja ťa vnímam ako takého fajnšmekra. Gurmána. Gurmána vo viacerých veciach. A tak vysvetlí všetkým, ktorí toto počúvajú, lebo mňa včera, ty si to už nezažil, ale mňa presvedčil o tom, že to, čo varíme my, nie je guľaš. Je rozdiel medzi guľášom, guľášovou polievkou a perkeltom. To, čo títo husté spomínaš. A tam si idem perkelty. Hej, perkelty. Hej. A guľáš ako taký, no u nás guľáš určite nie je z mrkvou. S kalerábom to máš. Nie je guľáš. Guľáš sa varí iba čisto s mesom, cibulou, ten základ, ako je tam, paprika samozrejme, nejaká tá zelenina v zmysle paradajka, paprika, hej, zemiaky, etafsio. To je guľáš. Mm-hmm. A vraví sa, že koľko ľudí toľko chutí. Lebo určite zase ako... Zase, povedzme si pravdu, v Čechách gulášek. To som mu aj ja vysvetloval včera, no a potom ma ešte presvedčil, že nás na budúce pozve na srbský guľáš. No srbský guľáš, chlapci, to je báječnota. To som jedol v Bátskom Petrovci. Ja som iné nevedel predstaviť, že by si to jedol inde ako v Srbsku. No, napríklad. Ale tam som prišiel na takú zaujímavú vec, lebo však tam sú tie slovenské národné slávnosti. A oni mali normálne, to je tak podobné, že to majú nejaké také dvory, hej, a tam sú nejaké tie veci, hej, všeličo sa tam deje. A v jednom takomto dvore, hej, robili tento... Hej, vojvodinský perkelt sa to ináč volá. A teraz oni tam ráno nabehli chlapi, hej, s tými klietkami, kde mali tých králikov. Hej. A na čas, hej, tam mal jeden rozhodca pišťalku, zapískal a začali to rezať, drať, na čas. To bola prvá disciplína. Hej. Potom porcovanie takéhoto zajaca. Hej. Potom varenie z toho, všetko toto. To bola alchýmia, chlapi. A teraz, keď som prišiel, tam to stalo 150 dinárov porcia. Tak som prišiel, zaplatil 150 dinárov. Dala mi tú porciu a prišli za mnou takí dvaja veľkí chlapi s kotlíkom a vravím jeden, to čo máš? A vravím, som si kúpil za lístok, by dali to.
To odkiaľ máš? No tu z okienka, už som nevedel, že čo mi spravia, čo... To nejedz! Jožo, daj mu tanier! Nabral mi z toho kotlíka plné priehrštie, hej, tam som mal dvakrát takú dávku, ako som si zaplatil. Zaplatil si ďalších 150 dinár? Nie, nie, nechceli nič a povedať, tento jedz, tento vyhral. Tešíš sa tento rok na Vianoce? Na Vianoce? Na tohto ročné konkrétne. Na tohto ročné Vianoce? No počkaj, podľa toho, kedy to budeme vysielať. 2020. Tak. Tak áno. A priori áno, však máme malé dieťa, to má radosť, keď dotrepiem zase ten vydrbaný stromček. Hej. Tak potom ho znovu vydrbiem z domu. Hej. Na všetko sa teším, samozrejme, aj na to ihličie, aj na ten bordel, aj na tie darčeky, a ten stres, na šalát, ktorý budeme robiť, šalát, ktorý budeme jesť, z ktorého nám bude zlé. No a čo plánuješ budúci rok? Ukončíme to tým. Ak chceš rozosmiať Pána Boha, povedz mu o svojich plánoch. Tak. Že, ale zaiste mám nejaké tie na pláne, nejaké tie premiéry, hej? Však koniec koncov z vášho pera, chlapci. Hej? Áno. Aj ty si pri tom ako bol súčinný. Sice len málo vraj, len málo, hej? Ale dal si tomu takú tú, ten vykričník, tú bodku. Hej? Ten, áno, to ty zakončil, pravi sa tomu. Ty si bol hlavný konzultant, len potom aj bolo veľa už. Hej. Potom ideme, na čo sa teším napríklad, ja mám neuveriteľne rád kúzelníctvo. Hej. Budeme robiť budúci rok, že festival mágie a mikromágie. To bude paráda, na to sa teším. Takže to nás také čaká, čo by sme chceli obnoviť, lebo taktiež to bolo ako u nás v okrese s divadlom, že dakedy v tých 80-tych rokoch to tu frčalo. Hej, boli kúzelníci viacerí, tých amatérskí. Bol tu dokonca aj spolok kúzelníkov, hej, však veď viedol ho Miloš Varga. Takže ideme to obnoviť a na toto sa teším veľmi. Tak lebo tu to žilo, ne? Ty si mi to vysvetloval vtedy aj v tých plachtinciach, keď si tam obnovil tradíciu Radosti v Háji. Radosti v Háji, áno. Tak si mi to vysvetloval, že to bolo celkom čulé mestečko. Banické, také Radosti v Háji, to je fakt krásny názov, no to ako napadlo, lebo to je také také dvojzmyselné asociácie áno, mám áno, rád. Áno, to sa mi na tom aj mne páči. Ono sa to koná v Plachtinskom Háji. Hej? No, takže Plachtinský Háj. Tam máme ten háj. No a čo ideme? No tak ideme sa radostiť. Nie? Ideme sa veseliť. No tak a Radosti v Háji. Áno, má, je to ten pekný, hej? Dvojzmyselný efekt. Keď nám začne pršať, hej? Nemusíme meniť názov na kontrol exteriéry. Je to v Háji. No. Lebo jednoducho už od toho starého Ríma to platí chlieb a hry. Áno, tak to je. U nás to platí do dnes. Človek, aby bol nasýtený a proste, aby mal aj tú kultúru a ten pocit, že niekto dbá nielen o ten jeho žalúdok, ale aj o jeho ducha. Tak. No a to, o to sa staráš ty. Sme veľmi radi, že si s nami strávil túto hodinku. Že si prijal naše pozvanie. Už prešla hodinka, ja som sa teraz rozhodol. Že sme sa debatili, no ono to utečie len taký. Ja si upozornil, ja som ešte si pripravil tu nejaké veci. Aha, to dobre. Tak však tak, na budúce zase. Možno niekedy na budúce. Áno, na budúce. Cirko, my ti veľmi krásne ďakujeme aj vám, že ste nás počúvali. No a samozrejme, budeme veľmi radi, ak aj vy navrhnete nejakého toho svojho človečika, ktorý je zaujímavý pre váš región, ale nie je až tak známy pre Slovensku alebo pre obec celoštátnu. Áno. A pokiaľ sa chcete kultúrne vyžiť, určite Bermudský trojuholník Krtíš, Plachtince, Strehova, pretože toto je jediná oblasť asi na Slovensku, kde majú filmový festival, kde majú divadelný festival, kde majú kde je festival mikromágie a kúziel. Bude. A kde majú multižánrový festival, takže... To sa len tak hoci kde na Slovensku nevidí. A kde majú čarodej druhé kategórie. No, takže kde sa dá nielen kultúrne, ale aj športovo vyžiť. To je základ. A kde majú dobré víno? A vínko, jasné. Tak bez vína by veľmi veľa vecí nebolo. Takže vrele odporúčame navštíviť tento hont, jak sa vraví. A tento región, lebo naozaj naše Slovensko je krásne, nie len teda k moru alebo do Chorvátska,
kde sa Slováci zberajú každé leto, lebo keď nemám dovolenku pri mori, tak svet neexistuje, čo je hlúposť, ale Slovensko je naozaj pekné, takže navštevovať takéto naše malebné regióny je naozaj, má svoje čaro. Pekne si to povedal, pekne. Ahojte. Dovtedy sa chodí s čbánom po vodu, kým sa voda nezamúti. Múdry ten má ruky na prácu, nohami sa v tanci krúti. Občas stačí pohnúť rozumom a človek aj nemožné zvládne. Ten poklad, čo máte v hlavách ukrytý, vám nikto nikdy neukradne. Občas stačí pohnúť rozumom a človek aj nemožné zvládne. Ten poklad, čo máte v hlavách ukrytý, vám nikto nikdy neukradne.